Ružno muži športoví v tejto chvíli už sú pripravení na modrej základni, za nimi príde Diviacka Nová Ves a potom Mučín, muži športoví, to je zatiaľ modrá základňa. My však sledujeme tento tím, chalani majú GoPročku na prílbe, kameru, ktorá nahráva všetko. Pokiaľ by ste chceli vidieť naozaj veľmi krásne tréningové a hlavne ostré videá a ste registrovaní na Facebooku na modrej stránke, tak si tam nájdete GoPro Firesport. Všetky videá z tréningov, súťaží a iných hasičských akcií ako železný hasič a podobné odvetvia tohto nádherného športu tam nájdete. Môže chalani? Hej! Pripraviť sa, pozor, pred! Dávaj! Stala sa tam na rozdielovači. Dávaj! Ktorá tam nie je dobre zapojená. Škoda toho strojníka, že ubral plyn. Na čo si ubral do piči? Mohlo to padnúť lepšie.